Ivana Gašparoviča v prezidentskom úrade sú spočítané, no už dnes je isté, že ak mu bude za niečím ľúto, bude to lovecký zámoček v Tatranskej Javorine. Reprezentačné sídlo prezidenta zas naopak príliš netrápi novozvoleného prezidenta Andreja Kisku, ktorý hoci pochádza z Podtatier, o ňom takmer nič nevie. Už niekoľko rokov sa usilujeme ukázať vám, ako zámoček vyzerá znútra, no súčasný prezident sa o to nechce podeliť. A to napriek tomu, že sa naň skladáme všetci. Impozantný zámoček nie je oplotený, no je strážený kamerami a zvedavcov hneď zastavia takéto tabule. Ďalej by ste už ísť nemali a nazerať dovnútra to už vôbec nie. Prezident sa o to prezidentské deliť jednoducho nemieni. Ja som nie za to, aby sa z toho stal nejaký turistický kemp, kde by sa chodilo. Proste treba sa o to starať ako o historickú pamiatku. Pre Ivana Gašparoviča je to srdcová záležitosť. Počas jeho prezidentovania tu vymenili okná a opravili, čo sa dalo. Je to národ na kultúrna pamiatka. Som veľmi rád, že po roku 90 sa toto nestalo predmetom kšeftov a predávania. Prezident vášnevý polovník ale do zámočku média pustiť nechce. Sprievodkyňa z Vysokých Tatier hovorí, turisti sa pýtajú, prečo je prezident skúpy a jej to navyše pripomína časy spred 89. Tiež to bola nedobytná pevnosť. Pred revolúciou, keď tu nabol stále súdruh Bilák, to si tiež pamätám, vtedy sa nedalo, ale po revolúcii, neviem, či to bol rok 92, 3, 4 v tých rokoch sa dalo, určite sa dalo, bola som tam. Odkedy tu gazduje Ivan Gašparovič, do zámočku hoci kto vstúpiť nemôže. Novozvoleného prezidenta Andreja Kisku za zoznámenie sa s touto pýchou ešte len čaká. Netuším. Netuším, nikdy som tam nebol, neviem ako vyzerá. Tu ide o to, aby to nemal niekto, kto by z toho urobil len predmet obchodovania. Prezidentovi na budúcnosti zámočku záleží a verí, že aj jeho nástupca sa bude o neho príkladne starať. Áno, stojí to aj niekoľko peňazí, ale to si to zaslúži. Rád sa tam pôjdem pozrieť. Na chod tejto prezidentskej srdcovky sa skladáme všetci z našich daní. Ročne sú to tisíce eur, ale lovecký zámoček ostáva až na pár vyvolených pre zvyšok národa úplne neprístupný. Na deň otvorených dverí zabudnite, i keď čo by sa komu stalo, keby si ho verejnosť aspoň pár dní do roka, hoci len za symbolický poplatok, mohla pozrieť aj zvnútra. Z Vysokých Tatier, Ján Tribula, televízia Markíza.